Aj keď je anglický jazyk súčasťou vyučovania na školách, nie každý deň majú žiaci možnosť stretnúť sa s originálnou hovorovou angličtinou. To, čo sa počas celého roka naučili, mohli ale teraz využiť v konverzácii s ľuďmi, pre ktorých je tento jazyk prirodzený. Táto rodina sem pricestovala až z Clevelandu. Boli to známi naše pani učiteľky, boli z Ameriky a boli tu na priateľskú návštevu u nich a využili sme príležitosť, keďže od tohto roku vlastne sme zintenzívnili jednak tú komunikáciu v rámci angličtiny, teda okrem iného slovenčinu, matematiku, robotiku a pre športovcov športovú prípravu a angličtinu. Chceli sme dostať teda ďalších ľudí, aby tí žiaci počuli native speakera, či už z Anglicka alebo z tých anglicky hovoriacich krajín. Čiže vyhovovalo nám to, že prišli, boli sme radi, že teda nás prišli pozrieť a trošku odovzdali svoje vedomosti. Na hodinu angličtiny sme zavítali s radosťou. Deťom sme priblížili, odkiaľ pochádzame, aké máme zamestnanie a tiež sme im rozprávali viac o tom, čo študuje náš syn v Amerike. Žiaci prostredníctvom takejto nevšednej hodiny tiež nahliadli do školského vzdelávacieho systému, ktorý funguje v Amerike, a dozvedeli sa aj ďalšie veci. Oni proste nerozumie po slovensky, tak som sa s nimi rozprávala prvýkrát asi tak a som sa naučila, že tam je také jazero a vlastne v tom jazere sa môžu aj kúpať a tak. Že sú tam nejaké iné športy ako u nás, ale že tam tiež je populárny hokej ako u nás na Slovensku a že tam hrajú bejsbol a také rôzne športy. Vidíš prínos v takýchto hodinách, že si môžete trošku zlepšiť tú angličtinu? Myslím, že to pomáha. Aj keď väčšina detí nemala problém s rodinou komunikovať po anglicky, v triede sa nachádzala aj taká žiačka, ktorej je tento jazyk veľmi blízky. A to najmä preto, že dlhodobo žije v Texase. Keďže je na prázdninách, prezradila nám, čo sa jej páči na Slovensku. I usually come here just to visit my grandparents. I also have to come here to do some tests. Že je čistejšie, je moc krásne. Má Tatry, vidno je, my nemáme Tatry. Podobných hodín angličtiny zameraných najmä na komunikáciu by malo byť na tejto škole viac. Veríme, že prídu aj navšteviť nejakého iného mena, ktorí teda budú native speakery teda z tých krajín anglicky hovoriacich a že ich využijeme takýmto spôsobom, že tí žiaci získajú jednak tie komunikačné zručnosti a jednak počujú aj inú angličtinu ako angličtinu, ktorú počujú dennodenne od pani učiteľiek. Náš výlet sme si užili, je to nádherná krajina a ľudia sú veľmi priateľskí.